Ďakujeme to mi. Požehnané dobré ráno, vítajte v roku 2018. Veríte, že to bude dobrý rok? S Bohom je dobrý každý rok a každý deň. Boh je s nami, Boh je dobrý. Srdečne vítajte. Chcel by som začať dnes ráno tam, kde sme skončili. Pri Vianočnom posolstve, ak ste tu boli s nami prvý deň Vianočný, to mi nás pozbudzoval k radosti a, a priniesol vzácne slovo z Božieho srdca o tom, ako, ako Vianoce sú, zrado, sú radosťou pre nás a ako môžeme žiť v tej radosti bez ohľadu na okolnosti. A ja som potom hovoril o e, posolstve Vianoc. My sa snažíme mať vždy jednu tému, e, ktorú prežívame počas Vianoc. Pre nás tento rok to bolo Boh s nami, Emanuel. A pretože to tak veľmi súvisí s tým, kam ideme a ako začíname tento rok, tak mi dovolte začať tam, kde sme končili. Končil som uh, jedným výrokom, ktorý povedal Charles Spurgeon na štedrý večer v roku 1854. Kázal na tému Boh s nami. Veríme tomu, že Boh je skutočný a je s nami? Bol s nami, je s nami tu teraz a bude s nami a chce byť s nami, chce byť s nami viac. A ako kázal toto posolstvo, tak ako to bolo typické pre Charlesa Spurgeona, on sa tak zamyslela a prosto niečo, čo prežíval o hĺbke Božej pravdy, povedal slovami a on mal obrovskú schopnosť, a ja to krátko sparafrázujem, čo povedal v ten večer, možno bez extra prípravy, ale zo srdca, mysliac na túto tému, Boh s nami povedal v ten večer nasledovné. Je to tajomstvo múdrosti. Múdrci to skúmajú a sú v úžase. Anieli to chcú vidieť. Je to echo letiace rýchlosťou zvuku. Ani ten tak rýchlo tam nedoletí. Pozorné skúmajúce oko tam nedovidí. Boh s nami. Je to katastrofa pre, pre peklo. Satan sa trasie, keď to počuje. Stačí, keď zašepkáš: Boh s nami, a uteká zmetený a stratený. Je potešením presmútiaceho, je silou preslúžiaceho, je pozdvihnutím z mizérie, je odpoveďou na chorobu. Je to spánok, ktorý Boh dáva svojmu milému. Je odpočinkom po vyčerpaní. Boh s nami je to sonáta večnosti, je to nebeské haleluja, je to výkrik oslávených, je to pieseň vykúpených, je to chor anielov, je to večné trvajúce oratórium Boh s nami. V ten večer Charles Spurgeon, inšpirovaný Duchom Svetým, tak to vyjadril Boh s nami. A keď toto počujeme, keď si uvedomujeme veľkosť toho, čo to znamená Boh s nami, neviem ako vo vás, ale vo mne to vyvoláva túžbu a prianie. Chcem viac toho, aby to bolo viditeľné v mojom živote. Chcem viac zažívať to, že Boh je s nami, že Boh je so mnou, že Boh je viditeľný, že Boh je zažiteľný v každodenných veciach a okolnostiach nášho života. A tu chceme pokračovať. Veríme, že Boh je s nami. Preto prišiel pán Ježiš Kristus. A chceme, tužíme potom, neviem, či sa k tomu viete pridať, ale verím, že áno, že chceme viac vidieť tohoto Boha, ako aj tento rok koná a pôsobí v našom živote. A preto tento rok, okrem toho, že 5. sa pridávame k Postu 21, chceme zároveň v mesiaci január hovoriť a modliť sa hovoriť o téme modlitbe a hovoriť o téme pôstu. Chceme vyjadriť jedno volanie viery smerom k Bohu. Bože, veríme, že si Bohom, ktorý chce byť s nami, je s nami v našom živote, bude s nami v našom živote a chceme to vidieť viac. Vyjadrujeme Ti, Bože, že máme po Tebe hlad. Máme túžbu, aby tento rok bol rokom tvojej priazne a tvojej prítomnosti. Máme túžbu, aby možno zaciklené veci, ktoré sú v našom živote, boli zlomené, boli prelomené tento rok. Máme túžbu, aby to, čo možno desiatky rokov nejako šlo v našom živote, osobnom živote, našom spoločnom či rodinnom živote, prišlo do novej úrovne božieho prielomu a božieho dotyku. Preto v mesiaci január budeme sa spolu postiť, budeme hovoriť na tému postu budeme hovoriť a, a, a niekde e, e, takisto hľadať, dať odpoveď na hlbokú vášeň, ktorá je v každom z nás a to je vášeň hladu a smedu po živom Bohu, lebo Boh je. Boh nie je mýtus, Boh nás neopustil, Boh bol s nami, keď nás stretol, je s nami a dnes je tu preto, aby stretol každého, kto ho ešte nepozná a zasľubuje, že bude s nami, to nie je arogantný výrok, to je výrok z Božieho srdca. A my vstupujeme do tohoto roku s jedným význaním a týmto význaním je, je Bože, sme hladní po Tebe. Uh, začnem jedným, druhýkrát začnem dnes ráno, uh, jedným príbehom, ktorý ste už asi počuli, ale tento rok som ho ešte naozaj nehovoril. Skutočný príbeh. Uh, v Texase, v meste Mount Vernon, uh, bol jeden bar, ktorý sa volal Dramond Bar. A tomuto baru sa veľmi dobre darilo. A preto v jednom momente sa rozhodol majiteľ tohoto baru, že ho rozšíri, že ho výrazne rozšíria. Stane sa barom, ktorý bude nie len pre toto mestečko, ale pre široké okolie, lebo prosto spôsob, aký ten bar fungoval priťahoval mnohých práve pre negatíva toho, čo sa tam dalo zažiť, od alkoholu a iných iných vecí, ktoré boli alebo neboli dovolené. A ako to počul jeden z tých miestných zborov, ktorý bol v tomto zbore Montvernon, alebo v tomto meste Montvernon, tak sa rozhodli, že sa budú modliť. A e, nemodlili sa proti ľuďom, nemodlili sa e, proti e, majiteľovi a nemodlili sa proti tomu, aby sa mu dobre darilo, ale modlili sa, aby, aby sa niečo stalo, aby tento bar sa nerozta, nerozrastol, aby toto zlo v tomto meste sa nerozrastlo. A stavba pokračovala, rozvíjala sa, z toho malého baru sa naozaj to rozvinulo na veľkolepú stavbu a e, tesne predtým... Ako to dostavili a bolo to pripravené na to, aby sa to dalo do užívania, tak tento bar vyhorel. Nikto nevie prečo, ale, ale vyhorel dotla. A týchto veriacich v tomto zbore to až zarazilo, že po toľkých modlitbách a pôste za to mesto sa toto stalo, ale, ale tak nevedeli, čo na to povedať. Majiteľ baru však vedel, čo na to povedať. Nahneval sa, rozhodol sa skutočný príbeh, že bude žalovať tento zbor žalovať preto, aby mu vznikol poistný nárok a žalovať ho ako tých, ktorí priamo alebo nepriamo spôsobili to, že jemu vznikla škoda. A tak nastal súdny proces, kde bolo potrebné dokazovať z jednej aj z druhej strany. Na jednej strane majiteľ baru dokazoval, že... To, že mu vznikla tá škoda, to, že tento bar vyhorel, je vinou tých kresťanov. A na druhej strane stáli kresťania, ktorí hovorili, my s tým nič nemáme, to je prosto oheň, čo my môžeme urobiť. A je známe, že sudca predtým, ako vyniesol verdikt, tak povedal nasledovný nasledovný e, úvod k tomu celému pojednávaniu. Neviem, ako sa v tomto prípade rozhodnem. Ukazuje sa však, že v tomto prípade stoja proti sebe dve strany. Na jednej strane je majiteľ baru, ktorý verí v moc modlitby a na druhej strane je celé cirkevné spoločenstvo, ktoré ju popiera. Chceme sa pozvať aj na začiatku tohoto roka, aby sme boli jednotlivcami, a cirkevným spoločenstvom, ktoré verí v moc modlitby a postu a očakávania na Boha. A chceme vstúpiť do obdobia takéhoto radostného očakávania, do obdobia pôstu, v ktorom vyjadrujeme Bohu. Post pre nás nie je askéza, post pre nás je vyjadrenie. Bože, chceme vidieť tento rok viac toho, že ty si s nami, ty si, s mojim živ ty si v mojom živote. Bože, pozývam ťa a budem to vidieť viac. Toto je dôvod, prečo máme POS 21, toto je dôvod, prečo tento mesiac budeme hovoriť o tejto téme. Veríme, že Boh nás k tomu volá ako jednotlivcov a že nás k tomu volá ako celé spoločenstvo BCC. Dnes ráno úvod k tomuto všetkému. Pozrieme sa na troch ľudí, na tri skupiny ľudí v písme ktorí sa rozhodli v nejakom momente svojho života sa modliť a pôstiť preto, aby videli viac Božej prítomnosti. A v každom tomto príbehu si všimneme možno jeden princíp, jednu vec, jednu odpoveď na to, prečo pôst. Aký má pôst alebo takýto hlad po Bohu vyjadrený pôstom význam v našom živote. Takže poďme na to, pripútajte sa. Uh tri príbehy, tri momenty. Biblia je v starom i v novom zákone hovorí znovu a znovu opakovane o takomto hlade. Hovorí o modlitbe a hovorí o pôste. Je minimálne 40 citátov, ktoré jednoznačne hovoria o tom, ako mužovia a ženy Bože sa pôstili a ako zažili prielom vo svojom živote. A my dnes ráno sa chceme teda pozrieť, prečo pôst? Čo, čo pôst je a čo pôst vôbec nie je? A čo môže nastať v našom živote? Keď je v náš hlad tak veľký, že je väčší ako, ako hlad po dobrom stejku. Je to hlad po Božom zjavení v našom živote. Takže e, prvý, e, prvý z týchto mužov, na ktorého sa chceme pozrieť dnes ráno, je Daniel. Ten príbeh je zaznamenaný v Danielovi v 10. kapitole a budeme si čítať prvé dva verše a potom, potom odpoveď na celú túto situáciu. V Danielovi teda v desiatej kapitole sa píše, v tých dňoch som ja, Daniel to hovorí sám o sebe, truchlil tri týždne. Nejedol som chutný pokrm, ani meso a víno sa mi nedostalo do úst. Vôbec som sa nepomazal olejom, až kým neprešli tri týždne. A potom sa píše v tých ďalších veršoch, kľudne si to doma prečítajte, čo sa dialo medzičasom a tak. A e, vo veršoch 10 až 13. Počujeme odpoveď, ktorá nastala potom, ako Daniel sa rozhodol vo svojom živote. Že bude hľadať odpoveď. Že bude hľadať to, aby to, že, že počuli o tom, že mali históriu toho, že Boh je s nami, aby sa to stalo realitou aj v jeho živote. Veľmi často toto je to, čo, to, čo motivuje náš hlad v pôste. Ten Boh, o ktorom sme počuli, ktorého sme zažili, aby bol realitou aj dnes, aj pre toto obdobie, aj pre túto moju životnú situáciu, aj pre tento rok. Takže presne to Daniel spravil. Rozhodol sa, že, že si odoprie nejaký pokrm, tak ako sme tam čítali, aby počul Boha. A Boh naozaj prišiel, pretože Boh vždy prichádza vtedy, keď voláme na Neho. A píše sa tu. Tu sa ma dotkla ruka Božia. Zatriasla mnou, takže som sa, takže som sa zdvihol na kolena a dlane. A povedal mi, Daniel, vzácný muž, Venuj pozornosť slovám, ktoré ti hovorím. Postav sa na svoje miesto, pretože som teraz poslaný za tebou. Kým mi to hovoril, schvením som sa postavil. A potom mi povedal, neboj sa, Daniel, lebo od prvého dňa, keď si sa rozhodol porozumieť a pokoriť sa pred svojim Bohom, tvoje slova boli vypočuté a ja som preto prišiel. Daniel, starozákonný prorok sa teda rozhodol v jednom momente, že si odoprie niektoré veci, že potlačí svoj fyzický hlad preto, aby jeho hlad po Bohu prišiel do popredia a preto, aby videl odpoveď na svoje životné dilemy, ktoré, ktoré mali v tej situácii, ktorá mimochodom nebola utešená. Bola to situácia vyhnanstva, bola to situácia, keď mali spomienku na veľkého Boha, ale potrebovali tak veľmi vidieť živého Boha. Ako čítame, čítame, tento text, tak je tam niekoľko veľmi zaujímavých vecí. Tá prvá, tam je to napísané tak, že nejedol som žiad Žiadny chutný pokrm. Tak je popísaný ten post. Nejedol som žiadny chutný pokrm. Keby som teraz vošiel medzi vás a spýtal sa, čo je napísané v Rímanom 3.23, asi by ste sa začali pozerať do zeme, lebo by ste nevedeli. Keby som sa to nepozrel pre toto kázňovanie, ja by som nevedel. Ale keby som zašiel medzi vás teraz s mikrofónom a spýtal sa, spýtal sa vás, čo je pre teba chutný pokrm? Verím, že aspoň 50% ľudí by sa mi smelo pozrelo do očí a pozývalo ma, poď, poviem ti to. Čo je tvoj chutný pokrm? Taký ten dobrý, čo máš, čo máš naozaj rád. Ja som tento rok zistil, že, e, že steak sa dá urobiť aj doma. Je to biblické jedlo, hovedzie. Veľmi, veľmi dobrá, chutný pokrm. Daniel sa rozhodol vzdať sa chutného pokrmu. To slovo chutný je veľmi zaujímavé, pretože je použité hneď za sebou dvakrát. Najprv sa tam hovorí, že sa vzdal chutného, alebo teda keby sme to presnejšie preložili, žiadaného pokrmu. A potom, ako od toho desiatého veršu aniel s ním hovorí, tak my to máme preložené tak, že aniel prišiel a oslovil ho v mene Božom, oslovil ho ako posol Boží a hovorí mu e, vzácný mužu. Ale tá zaujímavá vec je, že je tam použité to isté slovo. On sa vzdal chutného alebo žiadaného pokrmu a to oslovenie, ktorým ho aniel oslovuje, je Daniel, žiadaný mužu, žiadaný človek. Chcem povedať celkom jednoznačne, že pôst nie je snaha získania si Božej láske či priazne. Božiu lásku a priazen si nemôžeme zaslúžiť ani viac, viac jej dostať, pretože Boh nás miluje nekonečným spôsobom. Boh je dobrý a my nemôžeme nič urobiť preto, aby sme, aby sme boli ešte viac milovaní. Toto je mimochodom oblasť, na ktorú diabol najviac útočí. Otázka našej identity. Si milovaný Boží. Nič na tom nevieš zmeniť. Sme milovaní Boží. Nepustíme sa preto. Na rozdieloch iných tradícií, post je takmer známy v každej, v každej náboženskej skupine. V každej z tých náboženských skupín znamená snahu človeka zapačiť sa viac Bohu. Nemôžeš, nemôžem sa viac zapačiť Bohu. Boh nás miluje. Avšak, verím tomu, že z Daniela to začíname vidieť, je niečo, v čom preca len môžeme porasť. Nemôžeme porast viac v tom, aby sme boli milovaní. Sme milovaní nekonečne a dokonale. Ale môžeme porásť v tom, aby sme boli viac použiteľní, alebo ak to tak môžem povedať, viac žiadaní pre Boha v momentoch, keď sa chce oslaviť, v momentoch, keď chce urobiť niečo jedinečné. Od vekov znie nebom otázka, koho môžem poslať, koho pošlem. Izaias 6. kapitola uh, uh, nahliada Izaias do neba a to, čo počuje v nebi, koho pošlem. Pane Ježiš Kristus sa má narodiť a, a nebom znie otázka, koho pošlem. Táto otázka znovu a znovu znie z neba. Našim pôstom si nezískavame lásku Božiu. Ešte raz Boh nás miluje a na tom, sa, na tom nemôžeme nič zmeniť. Boh nás miluje dokonale. Ale môžeme sa mu dať viac k, dispoz, k, dispoz, k dispozícii. Môžeme viac sa odovzdať aj postom, aj hladom hľadom po jeho prítomnosti, hľadom potom, aby bol zjavený v našom živote. Môžeme sa odovzdať viac jeho, do jeho rúk, tak, aby možno, možno zaznelo, keď Boh príde do nášho života, keď cez Ducha Svätého nás osloví žiadaný muž, žiadaná žena. Počuj, chcem niečo urobiť. Chcem niečo urobiť cez teba. Chcem niečo urobiť s tebou, chcem niečo urobiť v tvojom živote. To, čo vidíme v Danielovi ďalej, ako čítame ten text, ten aniel prichádza a odovzdáva mu posolstvo Božie a hovorí mu od prvého dňa, keď si sa začal postiť, počul som tvoju modlitbu, počul som ten hlad, počul som, počul som tú, tú vášeň. Ľudia, sú veci, za ktoré sa modlíte, modlite mesiace, modlíte roky? Sú veci, v ktorých ešte očakávate, očakávame, že Boh niečo urobí? Aniel Boží zjavuje tak, tak, tak veľkú vec a ja chcem, prajem si, modlím sa, aby sa stala živou medzi nami dnes ráno. Boh na to nezabudol. Od prvého dňa počul. A to, čo nastáva v tom ďalšom verši. Je zjavenie. Je pre nás náhľad do ponebeských oblastí je niečo tak veľmi dôležité. V tom 13. verši sa píše a Boh nám zjavuje, čo sa deje v ponebeskom svete, vtedy, keď my sa modlíme, vtedy, keď my sa postíme, vtedy, keď náš hlad po Bohu sa stáva silnejším ako hlad po iných chutných veciach, ktoré sú dobré, ktoré nám Boh chce dať. A v tom 13. verši eh, aniel zjavuje a hovorí, že ale bol som eh, zastavený ako ako som bojoval, alebo ako som išiel na pomoc v duchovnom svete, v ktorom som bojoval s kniežaťom tohoto sveta. Vtedy, keď my sa postíme a modlíme, sú marené prekážky v neviditeľnom svete. Neviditeľný svet je skutočný a ako my sa postíme a modlíme, tak povolávame Božie víťazstvo z neba sem na zem. A písmo nám to krásne vysvetľuje. A príbeh Daniela je o tom, že ako my sa postíme, ako sa vzdávame toho chutného pokrmu, ktorý je dobrý, chutný, Boh dáva dobré veci, Boh chce, aby sme si užívali dobré veci. Ale si momenty, keď ten náš hlad sa stáva, náš hlad po Bohu sa stáva väčším hladom, ako, ako je hlad po stejku. A, a, a odopierame si veci, ktoré nás vyrušujú, odopierame si možno jedlo, lebo, lebo vždy Vždy to tak bolo, že telo žiada proti duchu a otvára sa pred nami duchovný svet a Boh e, marí prekažky. Viete, Boh je víťaz, na tom sa nič nemení. V duchovnom svete to nefunguje tak, že je Boh a diabol. Diabol je porazený a čokoľvek urobí, Boh len už používa na svoju slávu. Avšak priniesť toto víťazstvo do nášho reálneho sveta je niečo, čo môžeme ovplyvniť. Môžeme ovplyvniť svojim životom, môžeme ovplyvniť svojou modlitbou, môžeme ovplyvniť svojim postom. A Daniel nám ukazuje, že ako sa modlíme a postíme tak sú marené prekažky. Viditeľné aj neviditeľné. Preto, aby Božie víťazstvo, ktoré je už existujúce, mohlo prísť a Božia sláva mohla viac e, intenzívnejšie, e, viditeľnejšie zaujať miesto v našom živote. Toľko Daniel. Pane Ježiš Kristus. V Matúšovi 6. kapitole verše 16 a 18 je, je jeden z pohľadov na to, ako, ako Pán Ježiš Kristus vnímal post vo svojom živote. A hovorí, ako sa obratil na svojich učetníkov, takýto výrok. Keď sa postíte, netvárte sa zachmúrenia ako pokrytci. Ty zanedbávajú svoj výzor, aby bolo ľuďom zjavné, že sa postia. Amen, amen, vám hovorím. Oni už majú svoju odmenu. Keď sa však ty postiš, natri si hlavu olejom a tvár si umy. Aby nie ľudia videli, že sa postia ale tvoj otec, ktorý je v skrytosti. A tvoj otec, ktorý vidí aj to, čo je v skrytosti, ti odplatí. Pane Ježiš sa rozpráva so svojimi účetníkmi a, a Mimochodom, tento text, ako vidíte, je inak zaznamenaný trikrát v Evangeliach a tuto v Matúšovi v 6. kapitole ide hneď po modlitbe. Modlitba a pôst v Biblii idú spolu. Pôst nie je nikdy ako nejaký asketický výkon, ako niečo, čo... Dá, že dáš asi dobrý v tom. Modlitba a pôst veľmi často vystupujú ako spojená nádoba. Pán Ježiš tuto doteraz hovoril o modlitbe a, bez toho, ako by menil tému, zrazu pokračuje ďalej a hovorí o pôste. Začína tým, že hovorí, keď sa pôstite. Nehovorí, ak by náhodou raz v zbore vyhlasili pôst, ale hovorí, keď sa pôstite. Predpokladá, že súčasťou nášho hladu po Bohu je je modlitba, je hľadanie Boha a je post. A preto rovno tak začína, že hovorí, keď sa postite. Netvárte sa zachmúrenia. Rozvíja tu pred nami obraz, v ktorom kladie úplný základ toho, aký je rozdiel medzi skutočným pôstom a pôstom, ako si ho často ľudia predstavujú, alebo ako nám ho náboženstva ukazujú a ako nás k nemu Possei, vai Post nie je niečo, čo má byť viditeľné. Post nie je niečo, čo sa má primárne merať. Koľko ty si dal, koľko dní si sa e, vydržil postiť. Koľko dní si vydržal bez toho či onoho. Post nie je športový výkon, v ktorom tlieskame tomu, kto dá najviac, ale post je hlboká osobná vec. Nejde o to, a nie je podstatné, e, čo, čo je viditeľné. Opak, keď, keď to robíš, rob to tak, aby to nebol viditeľné, pretože to tebe a mne pomôže zamerať sa na veci, pre ktoré poskutočne je. Zamerať sa na veci neviditeľné, zamerať sa na vzťah s Bohom, zamerať sa na blízkosť Božiu. A tak Ježiš hovorí so svojimi učeníkmi o poste a akoby hneď nám prezrádza dve dôležité pravdy. Tá prvá je, že, že súvisí s modlitbou, že je súčasťou nášho kresťanského života, hovorí, keď sa pustíte a potom rúca celý ten mýtus toho, ako pôst dovtedy vnímali. Pôst, obzvlášť v časoch Pána Ježiša Krista už bola viditeľná rutina. Dodávali ste si tým kredit, koľko sa postite. Bola to tá výložka, ktorú ste mali na svojom náboženskom pomyslenom kabáte. Ja sa postím toľko, ja, ja toľko to dávam pre Boha. A viete, obyčajne je to tak, že vtedy, keď neviditeľný vzťah s Bohom nám akoby klesá a upadá, tak sa to snažíme nahradiť niečím viditeľným. A nás snažíme sa to nahradiť niečím, čo je zvonka. Avšak Boha vzťah s ním je vždy znútra, smerom von. A tak Pán Ježiš upriamuje pozornosť svojich učeníkom a hovorí, je to, je to tak osobné, je to tak hlboké, je to, je to, tvoj hlad po Bohu, je to tvoj hlad, ktorý sa stáva tak silným, že prevyšuje ten tvoj fyzický hlad. A potom, v živote Pána Ježiša Krista, vidíme, ako to ešte dokresluje v incidente, ktorý je úplne iný. Ak teda Daniel a jeho poznám hovoril o tom, že pôzd je čas, ktorý doslova mení tú duchovnú klímu, prináša duchovný prielom, tak Pán Ježiš Kristus upriamuje našu pozornosť a hovorí nám o tom, že pôzd nás vedie do Božej blízkosti. Boh je Prítomný je prítomný tu, je prítomný uh, všade, kde sme. Avšak my prítomnosť Božiu môžeme prežívať rôzne intenzívne. Môžeme vždy vstúpiť viac do tej prítomnosti. On je prítomný. Z jeho strany je daných 100%. Ale my môžeme v tomto smere rásť. My môžeme rásť uh, do Božej prítomnosti, do Božej blízkosti. A preto post uh, je, je, pozvanie, ktoré Pán Ježiš Kristus dáva svojim, svojim učeníkom a upriamuje našu pozornosť na to, že to nie je o vonkajších veciach, ale že je to volanie, vedenie, pozvanie, do Božej blízkosti. Do, do takej Božej blízkosti, keď, keď zrazu veci uvidíš inak. Do takej Božej blízkosti, že zrazu budeš schopný povedať alebo urobiť niečo, čo si nebol schopný povedať, urobiť alebo, alebo vidieť. Každý z nás potrebujeme prežívanie takejto Božej blízkosti. Boh je prítomný všade avšak jeho blízkosť vieme rozdielne, intenzívne prežívať a vieme, vieme v tom rásť. A v Matúšovi v 9. kapitole sa stala do istej miery taká presne opačná situácia. Píše sa tu o tom, ako za Ježišom a jeho učeníkmi prišli učeníci Jána Krstiteľa. Ak niekto bol, bol mužom pôstu, poznáte jedálneček Jana Krstiteľa, tak to isto bol ona. Jeho účenníci s mnohými ďalšími, pretože pán Ježiš tu hovorí, hovorí, ku ním a sú pomenovaní aj farizei, ktorí sa pridali, odpoveda na túto otázku podstaty pôstu ešte viac. Teda oni prichádzajú, Prečítajme si to. Tu prišli k nemu, k nemu Jánovi učeníci a povedali mu, my a farizeji. Hovorili o sebe, hovorili o farizeoch, Sa často pôstime. To je to, čo, čo som hovoril. Nebolo to prikázané v zákone. Pôst nie je príkaz, pôzd je predovšetkým hlad. Hlad po Bohu. Áno, musíme jesť, to všetci vieme, ale, ale... Primárne, keď ste v práci, tak normálne začnete tento týždeň alebo robili ste už minulý týždeň, máte veľa vecí, ktoré potrebujete urobiť a potom je pol jednej a obyčajne to nie je tak, že v pracovnej náplni máte napísané, že o pol jednej sa musíš ísť najesť. Ďalšia vec, ktorú musíš urobiť, aby si, aby si dostal výplatu. Okolo pol jednej niekde tak prirodzene v nás, teraz myslím na niektorých svojich kolegov, je také, že a kde pôjdeme na obed a čo si dáme na obed a, a na čo mám dnes chuť. Pus nie je príkaz, ktorý sa ťahne. Dokonca sa netiahol Mojžišovým zákonom, stal sa praxou farizeov, ale netia, netia to, je, to je hlad, to je, to je ovzťahu. A teda oni prichádzajú a hovoria, my a farizeji sa často pustíme. Stalo sa to ich rutinou, stalo sa to viac niečím vonkajším ako, ako vnútorným. A prichádzajú za Ježišom a obvinujú a hovoria, prečo sa tvoji učeníci nepostia? Viete, vtedy zistíte, že máte kúsok problému, keď vy sa pustíte a niekto sa nepustí to dobre vytača. A ešte ho Boh aj požehnáva. Tak to by to nemalo fungovať. Kde je spravodlivosť Božia? A toto je niekde to, kde sa oni nachádzajú. E, my a farizei sa často pustíme. A čo ty tvoji učedníci? A Ježiš im odpovedal. Niečo, čo plnohodnotne nerozoberieme dnes, ale, ale, pozrieme sa na pointu, pretože ukazuje na pointu postu. Či, sa môžu, svadobníci, či môžu svadobníci smútiť, kým je s nimi ženich. Príde však čas, keď im vezmú ženicha a až potom sa budú pôstiť. Pane Ježiš Kristus tu ukazuje na hlbokú podstatu postu. Pôst je tu preto, aby nás viedol do blízkosti Božej. Boh, pôst je tu preto a on hovorí o tých svadobníkoch, či by sa mali svadobníci postiť vtedy, keď, keď je tam ženich? Vtedy, keď tá blízkosť už nastala? Uh, nie je preto, aby nás volal do tejto blízkosti. Pozdie preto, aby nás pozýval k Božiemu srdcu a uh, k Božím veciam, ktoré On má pre nás. Lebo Boh je s nami. Boh má viac. A záverom sa pozrieme na tretiu situáciu. Tak ako som povedal, nie sú len tri v Biblii, je tam viac ako 40 rôznych záznamov o tom, ako Boh konal vtedy, keď hlad v človeku sa prejavil pôstom a modlitbom. Ale pozrieme sa na tretiu. Je z prostredia apoštolov, je z prostredia prvých kresťanov. Zaznamená na v skutkoch v 13. kapitole verše 1 až 3. A ja verím tomu, že nám ukazuje e, prednešok tretiu a poslednú e, dôležitú odpoveď na otázku prečo Pôst. Slovo Božie tu hovorí takto. Keď slúžili pánovi a postili sa, povedal im duch svetý, oddelte mi Barnabáša a Šaula na dielo, na ktoré som ich povolal. Potom sa postili a modlili sa a keď vložili na nich ruky, prepustili ich. Tento tretí obraz, nám ukazuje niečo veľmi hodnotné, veľmi, veľmi podstatné a verím, že je naozaj treťou dôležitou súčasťou odpovede na otázku, prečo pôst. Všimnite si tú prax, ako prebiehala. Keď slúžili pánovi a pôstili sa. Naš život s Bohom by akoby vždy mal mať obe tieto veci jedna s druhou. Na jednej strane slúžime. A máme. A je to dobré. A Boh nás k tomu pozýva a nazýva na svojimi spolupracovníkmi. Avšak nikdy nemôžeme, nemôžeme slúžiť bez vášne a bez hladu. A tieto dve veci idú spolu. A prvá církev slúžila pánovi a pustila sa a modlila sa. Slúžila pánovi a pustila a modlila sa. A tá služba bola doplňaná hladom a vášňou a, a bola doplňaná tým, že slúžili z toho, čo, čo prijali a aj tento rok. E, nech naša služba, nech náš život pre Boha. Nejde na sucho, ale ide, ide e, z toho vnútorného náplnenia. Ide, ide, z toho, že hľadáme Boha a túžime po ňom viac. Sme motivovaní veľkosťou a veľkoleposťou Boha. Preto sme tu dnes ráno. Boh s nami, čo všetko to môže znamenať. Takto žila tá prvá církeva. Teda ako slúžili pánovi a pustili sa, Duch Svetý im povedal. Post nie je, nie je výkon, ktorý dáme a otvajkneme si a stalo sa. Post je čas osobného hladu voči Bohu, keď očakávame, že Boh vstúpi, prehovorí, vidí, zasiahne, zostúpi. V Danielovi sa píše, po 21 dňoch Boh poslal svojho Archaniela a odovzdal mu posolstvo. Boh prehovoril. Tuto sa nám to znovu opakuje. Oni sa slúžili Bohu a postili sa a Duch Svetý im prehovoril. Keď vstupujeme, alebo ako vstupujeme do tohoto postu, očakávajme, že Boh prehovorí. Máme e, teraz tú pomocku a ja sa jej veľmi teším. E, očakávajme, že každý deň bude niečo, čo si môžeme napísať. Jednoduchá vec, nikto ti to nebude čítať. Rob si žurnál toho, čo Boh hovorí do tvojho a do môjho života. Tých 21 dní môže zmeniť veľmi veľa, ak dáme priestor tomu hladu, ktorý máme. Po Bohu, ja vás naozaj aj veľmi prakticky povzbudzujem. E, tá pomocka, čo sme vyrobili, alebo vyrobte si oveľa lepšiu, ak vyrobíte oveľa lepšiu, doneste na budúce, rozdáme čokoľvek, ale proste použime to. Napíšme si, čo Boh hovorí, lebo, lebo pozd je časom, keď my prejavujeme hlad voči Bohu a Boh hovorí. Veríme v Boha, ktorý hovorí. Veríme v Boha, ktorý odpovedá. Veríme v Boha, ktorý rozširuje naše územie, ktorý, ktorý má záujem vstúpiť do tohoto roka novým a čerstvým spôsobom. Teda Duch Svetý prehovoril. Oddelte mi Barnabáša a Saula na dielo, na ktoré som ich povolal. Potom sa postili, modlili sa. A keď vložili na nich ruky, prepustili ich. Post nie je duchovné cvičenie. Nie je aktivitka pre aktivitku. Nie je spôsob, akým začíname nový rok v BCC, teda je a nie. Pôst vedie k činom. Post vedie k niečomu, čo ti Boh zverí, k niečomu, k čomu ťa Boh povolá, k niečomu, čo Boh povie nad tvojim a mojim Životom. Boh je s nami. Boh je tu. A keď sme v tom úprimní, a keď naozaj uh, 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 to pred nami otvára, uh, otvára slávu Božiu a veľkosť Božiu, tak niekde v nás zároveň, ako by vznikal hlad. Chcem toho viac. Potrebujem toho viac. Mne to nestačí, tak ako to bolo doteraz. Ja toho naozaj chcem viac vo svojom živote. Tento hlad je dobrým hladom, je božím hladom, je hladom Ducha Svätého. Biblia o ňom hovorí, Biblia nás k nemu pozýva. Nie tak ako náboženstva, ako k askeze, ako k nejakému výkonu, ale ako k hladu, v ktorom sa vzdáme. Hladu po fyzických veciach, možno e, množstve aktivít pre zamestnanosti, pre, e, pre informovanosti, čokoľvek to je preto, aby sme zamerali svoju pozornosť na Boha. Pretože Boh je s nami a chce nám dať viac. A tak, ako nám to ukazuje písmo, a môžeme sa postaviť a budeme e, končiť túto bohoslužbu modlitbou. E, do bohoslužbu volaním po Bohu, prejavením hladu, ktorý, ktorý máme voči nemu a, a vyznaním, pane, aj týchto 21 dní. Chcem prejaviť svoj hlad v pôste a v modlitbe, v hľadaní a význaní, že chcem viac z teba. Lebo Boh je ten, ktorý nie je vzdialený, ale je blízky a prichádza a odpovedá. Ako sa modlíme a postíme, tak sú marené prekážky. A ja sa modlím a žehnám tomuto spoločenstvu, každému z nás jednotlivo a nám, našim rodinám a nám spolu, aby boli marené prekážky. Viditeľné aj neviditeľné. Pane môj, drahý. Ďakujeme ti za to, že ty si zvíťazila. Ja povolávam v tvojom mene zmarenie prekážok, ktoré nie sú v súlade s tvojim plánom, v súlade s tým, že ty si s nami, v súlade s tým, že ty si dobrý Boh. Nech aj teraz, nech počas týchto dní sú marené vo viditeľnom aj neviditeľnom svete prekážky. Preto, aby sme novým a čerstvým spôsobom prišli do prítomnosti Božej. Pane, daj, nám aj počas týchto dní osobne, ale aj spoločne ako zboru. Prísť, vstúpiť do tvojej blízkosti viac, ako sme to mali doteraz. My ti ďakujeme za to, čo sme mohli zažiť. Pane, vyznávame a prosíme o odpustenie tam, kde sme vychladli. A blízkosť tvoja je už len spomienka, Pane, a, a chceme sa ti zasvetiť, vydať, pustiť a modliť preto, aby sme prežili tvoju prítomnosť, blízkosť, tvoju blízkosť ešte viac a ešte intenzívnejšie. Pane, lebo rozumieme tomu, že keď ťa hľadáme, keď prejavujeme svoj hlad voči tebe, pane Ježiši Kriste, tak ty si pán, ktorý, ktorý odpoveda. Danielovi si poslal archaniel a v duchom svetým si prehovoril v skutko opakovane. Čítame, že ty nie si Boh, ktorý ostane ticho, ale ty si Boh, ktorý odpovedá. A pane, tvoja odpoveď? Pozýva k činom, pozýva k niečomu, čo ty máš pre nás, povoláva nás k novým veciam, pane, povoláva nás k tomu, aby sme mali odvahu tam, kde sme doteraz lyhali, povoláva nás k tomu, aby sme sa pozreli na tú istú situáciu a videli víťazstvo, povoláva nás k tomu, aby sme, aby sme sa nevideli ako tí, ktorí prehrávajú, ale víťazi v tvojom mene. Preto ťa ctíme a vyvyšujeme, pane môj drahý. sme sa hľadať tvoju tvár. A tak, ako hovorí tvoje slovo, to vyznávam nad každým z nás a nad týmto spoločenstvom. Keď budete ku mne volať, keď prídete a budete sa ku mne modliť, vypočujem vás. Budete ma hľadať a nájdete ma. Lebo ma budete hľadať celým svojim srdcom. Haleluja. Halleluja. Poďme sa chvíľu modliť spolu. Poďme, poďme každý za seba. E, vyjadriť tento hlad. Možno počúvať na Ducha Svetého, ako, ako, ako nám hovorí, čo chce robiť počas týchto dní s nami. Poďme robiť rozhodnutia, ako ty a ja prejavíme tento hlad v týchto najbližších dňoch. Poďme hovoriť Božie veci o tomto roku v našom, v našom osobnom živote. Poďme ho prosiť o veci pre tento rok. Poďme, poďme sa spolu, e, spolu modliť. E, kľudne pozdvihnite svoj hlas. Premeňme e, premeň premeňme toto zhromaždenie teraz na, na niekoľko minútové modlitebné zhromaždenie, v ktorom ho budeme vzývať, pozývať do tohoto roku. Je to, je to, tvoj rok, v ktorom môžeš pozvať Boha do svojej prítomnosti. Haleluja, Pane Žeši. Haleluja. Verím, že Pán Boh poslal alebo dal poslanie každému jednému z nás. Niektorí to poslanie majú jasné a niektorí tápu. Tak sa chcem modliť aj v túto chvíľu a prosiť pána, aby svojim svetým duchom nám dal poznať jasne aj naše poslanie, ktoré nám máme na tomto svete. Pane, ja ti tak ďakujem za mojich bratov a sestry. Ďakujem ti, pane, za to, že môžeme byť na tomto mieste a hľadať tvoju tvár. Pretože to je podstatné pre náš život. Aby sme porozumeli tomu, prečo si nás postavil do tohto sveta, do tohto mesta, do tohto národa. Pane, stojíme tu pred Tvojou tvárou a vyznávame, že potrebujeme jasno vo svojom živote. Tak, ako ho mal Daniel, páne môj drahý, a Daniel mohol vyznávať, že ľudia znajúci svojho Boha sa zmocnia a vykonajú hrdinské činy. A tak ťa prosím, páne môj drahý, nech tento národ, aj ľudia v, to, v tejto miestnosti, nech sa zmocnia a vykonajú hrdinské činy, páne, v mene Ježíša Krista. Páne, prosím ťa, aby hlad, páne, po tebe mohol prísť taký, ako tá žena, ktorá mala krvotok, páne môj drahý, a ktorá si povedala, že len keď sa dotknem jeho rúcha, budem uzdravená, Pane môj drahý. Ty vidíš a poznáš, Pane, modliť by aj Tvojho ľudu na tomto mieste. Ty vidíš zápasy osobné, rodinné a tak ťa prosím, nech je zjavená Tvoja moc a Tvoja sláva. Nech príde Tvoj Svetý Duch, nech sa dotkne, pani Ježiši, potrieb každého jednotlivca. Nech je zjavená tvoja moc, pane môj drahý. My prosíme, aby tvoj svätý duch bol vyliatý tak ako nikdy, pane, aj na toto spoločenstvo nech príde k duchovným prielomom. Nech môžeme vidieť, páne, čo ty dokážeš s tými, ktorí sa pokoria, ktorí budú hľadať tvoju tvár, ktorí sa budú pôstiť, ktorí budú vidieť tvoju tvár a budú môcť vstúpiť do toho, čo si ty pre nich pripravil. Pane, ďakujeme tebe za to, že ty si mocný to urobiť a ešte aj oveľa viac. Amen. Halleluja, páne, my ti ďakujeme za tvoju veľkú dobrotu, ktorú môžeme poznávať, páne, ktorú sme možno, mohli poznávať aj tieto posledné mesiace a roky. Ďakujeme ti za tvoju veľkosť, páne, ktorú môžeme vidieť. A my v toto veríme, páne, že si dobrý a že máš dobré úmysly s nami, ako so zborom, aj s každým jedným z nás, páne. Za to ti ďakujeme, páne. A, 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 jedno, čo chceme urobiť, je, že sa chceme pokoriť po tvoju mocnú ruku a povedať, že ty si náš Boh. Páne, že Ty si náš král. A že my, my skláneme svoje kolená pred Tebou, pretože Ty si jediný Boh, Páne. A preto chceme Teba uctievať, Páne. Dávame Ti naše, naše vízie, naše sny. A nech sa stanú Tvojimi snámi, Páne. Pretože chceme snívať Tvoje sny, Páne. A chceme ísť po tom, čo Ty chceš a po čom Ty túžiš, Páne. Ja viem, že Tvoje srdce prahne, aby ľudia boli spasení, Páne aby my sme sa Ti priblížili, Pane, pretože to Tvoje slovo hovorí, že Tvoj duch vášnivo túži po nás, Pane, a, my chceme takisto vášnivo túžiť po Tebe, Pane. A tak prosím, aby si nám stále dával hlad po Tebe, Pane, aby sme Ti boli blízko, aby sme potom túžili vždy, keď ráno otvoríme svoje oči a nadýchneme sa naplno, Pane, tak chceme vdýchnuť Tvoj dých, Pane, a túžiť po Tebe, Pane. Ja prosím, aby si nám daval vášnivú Váštivú túžbu po Tebe, Pane. Roznecuj našu vášeň, Pane. Duchu Boží, roznecuj v nás Tvoj oheň. Oheň, Pane, pre Tvoje veci, oheň pre toto mesto, oheň pre tento národ, oheň pre tento svet, Pane, aby bol zachránený. Pane, my tu nechceme byť len ako kresťania, ktorí sa stretávajú každú nedelu, ale chceme tu byť pre tento svet aby bol zachránený Pane a prosím toto meň v našich srdciach Pane aby potom to sme túžili lebo, lebo potom to túžiš aj Ty podávame sa Ti Pane Amen Haleluja. mojou modlitbou je Pane aby si poslal nebo k nám aby Tvoja vôľa, dobrá, ľúba, dokonalá, sa diala ako je v nebi, tak i na zemi. Je to Tvoja vôľa, ktorá je tá najlepšia pre nás a preto my sa chceme po nej vystierať. My tu chceme pre prosiť do našho zboru, do našich osobných životov, do našich rodín. Nech Tvoja vôľa, dobrá, ľúba, dokonala, sa deje v našich životoch, lebo v Tvojej ruke je všetká moc, všetká vláda, ty to všetko vieš vykonať. Tak nech tá dobrá ľuba dokonala vôľa, tak ako je v nebi, tak sa deje aj u nás na zemi. Amen. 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 Oče, ja ti ďakujem za to, že ty si s nami, či si to uvedomujeme alebo nie. Ďakujem ti za prežitý rok, pane. Ďakujem ti za tvoju milosť v každej chvíli, pane. Ďakujem Ti, že si lútostivý a zhovievavý, Pane. Ďakujem Ti za to, Pane. A Pane, vyznávame, že túžime, Pane, vidieť Tvoju moc v našom strede, v našich životoch, Pane. Ja povolám Tvoju moc do nášho zboru, do našich rodín, Pane. Do našich vzťahov, Pane. Aby to bolo zjavné, prosím ťa o prielomy v situáciách, ktorých sme, Pane, v našich životoch. A ďakujem Ti za to, že Ty si dobrý, Pane. A že, že budeme vidieť Tvoju moc, Pane teraz, Pane. A prichádzame k Tebe, Pane, a túžime sa upriamiť na Teba. A ďakujem Ti za to, že Ty si mocný spraviť viac, ako my sme schopní prosiť, Páne. Ďakujem Ti, že Ty máš pre nás dobré plány, Pane. A tak nauč nás chodiť po Tvojich cestách aj tento rok, Pane. Chceme Teba vyvýšiť v našich životoch. Amen. Hallelujah. Halleluja. Ježiš prišiel, je o ňom povedané Immanuel, Boh s nami. A slovo Božie o ňom hovorí slova, ktoré chcem prečítať nad nami. Duch Pána hospodina je nado mnou, hovorí Ježiš. Lebo hospodin ma pomazal, poslal ma hlásať radosnú zväz chudobným, obviazať rany tým, ktorí ich majú skrúšené, zvestovať slobodu zajacom a väzneným prepustenie a ohlásiť rok hospodinovej priazne v mene Pane Ježiša Krista sa modlíme a ohlasujeme rok hospodinovej priazne nad každým jednotlivcom, každou rodinou a celým spoločenstvom. V mene Pane Ježiša Krista sa modlíme a žehnáme vám. Amen. Amen.